McDonald's in Melbourne. A teraz toto osráte instrukciu do kamery. Osraté sedačky a ako bonus ten osratý nápis McDonald's. First shit everywhere. Trochu nenapadne na mňa. Rob sa akože mňák natáčaš. Chceš byť na YouTube? Čo? Chceš, aby bol Flexík na YouTube? Nie, nie. Daj sa trošku tam. Dobre? Môže? Čakaj, idem to zaniesť. No teraz poučaj tú kamerku, nie. Nie, to nebolo všetko. Daj sa. Umy. Nie, nemôže to byť zase dlhé video. Teraz ešte mi ju podaj, ja si niečo natočím. Nie vidno, že sme mekači. Nie, no čak, ja to chcem práve natočiť. Ale mňa netoč. Aby bolo aj vidno, že sme mega. Ty taký tam, hej? McDonald's, Melbourne. Ešte to zajebanú strechu. A tak, aby to make-up bolo. A tieto hovniska si natočil riadne? Ešte mi príjma, bo sa priblíži. No?